Dobrý den, to myslíš vážně? No a jak teda? Normálně česky oni rozumějí. Ale nemají to rádi. Sakra. Bacha. Premiňte, je slopý. Do prdele. Pojďme tady mluvit slušně, ano? Zachránili nás. Ty teda moc nepřetrhli. Víte, ani nepřibrzdili. Třeba někam spěchají. A že by nás tu dvakrát vítali, to jsem si taky nevšim. Ani nerozsvítili. Co je? Co se děje? Tady něco je, já jsem tomu šach nahoru. Kde? Kde? To není člověk, proboha, to není člověk! Nervy! No ale co to je? Je to mrtvola, nebo je to mumie, co to je? On fakt nevidí. Ne, neboj. Je to vycpaná ovce. Oj. Mě to do prdele jsme. Drahí mimozemšťania, ak hľadáte vo vesmíre inteligentnú civilizáciu, prečo nezačať na Slovensku? Malá veľká krajina v srdci modrej planéty aj vám ponúkne divokú prírodu, termálne kúpele a veľhory rozumnej veľkosti. Na palube tejto propagačnej vesmírnej kapsuly Posol môžete ochutnať brinzové halušky, pozrieť si ukážky slovenskej fauny aj flóry a zhlboka sa nadýchnuť vzorkou čerstvého vzdúšiku zlona slovenskej prírody. Ak chcete viac, nasmerujte svoj kosmolet do slnečnej sústavy. Čaká tam na vás planéta Zem, domov Slovákov. Prezentácia agentúry Slow Tourism. Fakt voní po borovicích.